Mafiáni, zlodeji a vrahovia ste. Ten hajzel, čo tu stál, to je novodobý Hitler. Lebo človek, ktorý dovolí systematicky rozkrádať krajinu, ktorý počas jeho vlád s Pellegrinim rozkradli 30 miliard eur. 30 miliard eur. Mali by ste držať hubu a krok. Ja sa tu nebudem tváriť, že Peťko Pellegrini je panenka Mária. Není, však to je skorumpovaný zlodej. Robert Fico je diktátor. Ak Smer by náhodou vyhral voľby a ešte nebodaj by zostavoval vládu, tak toto leto bude to posledné slobodné leto Slovenska, ktoré si musíme užiť. Tieto voľby na dlhý čas určia, či Slovensko bude patriť autoritárskym konšpirátorom, alebo či zostane slobodnou krajinou so slobodnými ľuďmi. Máme na úrade vlády Putinovho poskoka a šéfa mafiánov na Slovensku. A to je hanba. Vedľa Kočnera by v tej base mal dožiť aj Robert Fico. A hodíme Ficovi pod nohy všetky polená. Tu na námestiach, v parlamente, na ústavnom súde a spolu ho zastavíme, priatelia. Zastavíme ho. Fico do basy! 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 Všetci Fico je kokot! Všetci Fico! Skurvysyn Fico! Skurvení smeráci! Ste sebci a chudáci! Zbabelci a čuráci! A k tomu ešte ten kokot Blaha! Sladná vás banda skurvená! Myslím, že treba, dámy a páni z koalície, vás vážne varovať, aby vás tu nejakí horkokrvní voliči opozície nezrovnali so zemou. Aby vás tu nedali do laty, lebo sa k tomu približujete veľmi rýchlym tempom. A za seba hovorím, že keď sa tak raz stane, tak ja budem mať pre tých rozhorčených ľudí svoje pochopenie. Nemáte radi Roberta Fica? Niekto by ho mal zabiť. Prečo? Čudujem sa, že z 5,5 milióna ľudí v terminálnom štádiu, ktorých sú 14 000, nenájde sa nikto, kto by ho zrušil.